Milé deti, vzácne obetaví rodičia, ďakujem za správne odpovede z minulej nedele. Jedna z nich sa týkala aj vitráže svätého Františka, podľa ktorého má meno aj terajší svätý otec. My okrem toho, že máme vitráž svätého Františka, máme sochu svätého Františka, na veži kostola Kráľovnej pokoja, kde sa práve nachádza, máme aj zvon svätého Františka. Chcem vám ho dnes ukázať. Jeden jediný zvon máme vo veži. Zvony majú mená. Zvony majú aj srdce dokonca. Zvony svojim hlasom pozývajú k modlitbe. To je ich hlavná úloha. Zvon zvoní, pozýva nás v modlitbe Anjel Pána. Zvonom oznamujeme začiatok svätej omše. Pozývame veriacich. To je jediná úloha, ktorú má zvon v svojom dlhom živote. A zvon svätého Františka na veži kostola Kráľovnej pokoja má tú istú službu. Určite ste už počuli, ako náš zvon zvoní, určite ste už počuli jeho hlas, ktorý nás pozýva k modlitbe. Moja otázka je dnes znovu trošku ťažšia, ale zvládnete to. Zvon nás pozýva na poludnie na modlitbu Anjel Pána. Mňa by zaujímalo, milé deti, či viete, a nájdete to vo svojom písme, v predposlednej kapitole Matúšovho evanjelia napríklad, čo sa v Ježišovom živote stalo o 3. hodine popoludní. Napomeniem vám, že sme na ulici Milosrdenstva, že to má niečo spojené s obrazom Božieho milosrdenstva. Niečo veľmi dôležité pre nás, kresťanov, sa stalo o 3. hodine popoludní. A Matúšovo evanjelium v predposlednej kapitole o tom hovorí. Tak teším sa na vaše odpovede. Pozdravujem vás z veže kostola Kráľovnej pokoja.